Dnes letíme do Košíc, ale nie lietadlom, lebo nemá ťažné zariadenie na prívesný vozík, ale po diaľnici. Každopádne zjedol som aj halušky, aj steak, dieta pokračuje. V Amerike majú Hollywood, na Slovensku máme Mobilnet. Toto nie je platená reklama. Tu už môžeš vidieť Sorošku, radšej by som tu bol na motorke. Fantastické výhľady, pozri sa na to. Vyzerá to fakt krásne. No a pokračujeme v ceste. No a jedným z dôvodov, prečo sme išli na východ, je aj tento Sportster 883 Iron. V momente, keď pozeráš toto video, Sportster je už v Bratislave a je na predaj. Najazdených len 27 000 km v krásnej, decentnej úprave. Ak sa ti páči, neváhaj sa ozvať. No a ďalej, zastavujeme v Performance 411. Vidíš Shelbyho, vidíš Supru a toto Urban GS bude tiež za chvíľu v Bratislave. Na predaj má najazdených len 500 km. Je to limitovaná edícia k 40. výročiu GSK, je k nemu aj originál sedlo, to aby sa nevysedelo. Ako bonus aj klasické R90 sedlo k motorke. Na motorke je možný odpočet DPH, neváhaj sa ozvať. No a Supru, tak do tej si človek nesadne každý deň. Tak a tu rozhodne je na čo pozerať. Tu by sa kľudne dal stráviť celý deň, len tak sedieť medzi tými autami, pozerať sa na ne. No a do Bratislavy bude putovať aj táto CBR 1000F s nájazdom len 15 000 km, tiež zo zbierky, tiež bude na predaj. No a prišiel čas sa ubytovať, máme ešte nejaké povinnosti. Tu už vidíš výhľad, dom svätej Alžbety, tak to vyzerá zhora, tak to vyzerá zblízka. Večerný záber v Košiciach to teda žije. Už je ráno a pokračujeme ďalej. Tu vidíš VTX 1800, ktorá bude tiež na predaj, brutálna motorka, krásna, v krásnej fialovej metalíze. Ak sa ti páči, neváhaj sa ozvať, v stredu ráno bude v Bratislave a ešte malý soundcheck.